Predstavte si, že zatiaľ čo spíte, vaše telo neoddychuje, ale bojuje o prežitie. Tisíce ľudí si práve v tejto chvíli líhajú do postele s časovanou bombou vo vnútri svojej hrude, presvedčení, že ich organizmus prechádza do režimu odpočinku, ale to je nebezpečný klám. Presne v momente, keď sa vedomie vypína, vo vnútri začína neviditeľný, no smrteľne nebezpečný boj. A meno tejto hrozby? Krv hustá ako sirup, cievy upchaté cholesterolom a unavené srdce, ktoré musí pracovať na hranici svojich fyzických možností. Myslíte si, že spíte, no vaše srdce pracuje, ako by ste vystupovali po strmých schodoch s ťažkými taškami. Mnohí si líhajú s myšlienkou, že ranná slabosť, ťažkosť v zátylku a vatové nohy sú len znakom staroby. Hovoria si, čo už, mám po 50-ke, to má každý? A ráno sa prebudzajú ešte slabší ako večer predtým. Aby vôbec vstali z postele, musia zozbierať všetku vôľu. Mozog je ako v hmle, tlak kolíše. Ale všetko by mohlo byť inak, úplne inak. Všetko sa dá zmeniť jedným jednoduchým úkonom, jedným strúčikom cesnaku pred spaním. Znie to možno príliš jednoducho. Možno, no pravda v medicíne je zriedka zložitá, skôr býva tvrdá. Zvykli sme si myslieť, že zdravie si vyžaduje hrst farebných tabletiek, no organizmus po 50-ke už nie je len starnúce telo. Je to zložitý motor, u ktorého sa zmenili výrobné nastavenia. Pracuje, no vyžaduje si úplne inú technickú údržbu ako v 20 alebo 30 rokoch. Ak vynecháte pár dôležitých detailov v údržbe tohto motora, začnú kritické zlyhania. Tlak začne skákať, srdce šumí, spánok sa preruší pri najmenšom šuchnutí. A to všetko nie je vek. Zapamätajte si, číslo v pase s tým nemá nič spoločné. Je to priamy fyziologický dôsledok toho, že vaša krv stagnuje. V noci, keď ležíme vodorovne, gravitácia prestáva pomáhať krvnému obehu. Ak je krv hustá, ledva prúdi žilami. Pečeň, náš hlavný filter, si neporadí s tokom toxínov a začne prepúšťať nečistoty späť do systému. Cievy, ktoré stratili pružnosť, nemôžu adekvátne reagovať na zmeny tlaku. A teraz si predstavte, že existuje lacný spôsob, ako pomôcť telu očistiť sa a zregenerovať. Spôsob bez vedľajších účinkov syntetických liekov. Surový cesnak na noc. Vidím vašu skeptickú reakciu, neponáhľajte sa s unáhlenými závermi. Neponúkam vám len prehltnúť ostrý strúčik, aby ste sa potom trápili zápachom alebo bolesťou v žalúdku. Reč pôjde o niečom úplne inom, o správnom, lekárskom, prísne chemicky overenom zvyku. Tento zvyk je schopný zmeniť reológiu vašej krvi. Paradox spočíva v tom, že obyčajný cesnak v noci pracuje tichšie ako tabletka, no hlbšie ako mnohé syntetické prípravky. Kým spíte, vaše telo sa snaží vykonať generálne upratovanie. Chce očistiť krv od produktov rozpadu, obnoviť poškodené endotelové bunky ciev. No s rokmi metabolizmus klesá, organizmus už si neporadí sám, potrebuje katalizátor. Ale predtým, než o ňom podrobnejšie porozprávam a odhalím tajomstvo správneho užívania, chcem pripomenúť. Podľa štatistík približne 70% divákov pozerá náš kanál bez odberu. Vynakladáme obrovské úsilie, študujeme desiatky medicínskych štúdií a archívnych dát, aby sme sa s vami podelili o skutočne užitočné, overené a kvalitné informácie o zdraví. Naším cieľom nie je len vás zabaviť, ale dať vám nástroje pre dlhý život. Prihlásením sa na odber kanála Čas žiť dlhšie podporujete našu zložitú prácu a zaručujete si, že budete vždy prvý, kto sa dozvie o nových odporúčaniach a radách. Úprimne vám ďakujeme za dôveru a pozornosť k vášmu zdraviu. Je to neoceniteľné, takže vráťme sa k fyziológii. V čom je tajomstvo? Prečo práve cesnak a prečo práve na noc? Celé je to o unikátnej látke, ktorá sa volá alicín.
Toto nie je len chemická zlúčenina, je to skutočná prírodná zbraň. Alicín je schopný ovplyvňovať lipidový profil krvi. Pomáha pečeni syntetizovať nové enzymy. Ničí patogénnu flóru v črevách a výrazne znižuje systémový zápal. Ale hlavne funguje práve v noci, keď je telo v režime úplného pokoja. Cez deň, keď sa hýbete, jete, ste nervózni. Alicín rýchlo oxiduje a stráca časť svojej sily. Ale v noci, v tme a pokoji, sa plne rozvíja, prenikajúc do najjemnejších kapilár. Poviem vám prípad z praxe. Pacient, muž vo veku blízko 60-ky, prišiel v úplnom zúfalstve. Doktor, som unavený. Prebúdzam sa už unavený. Beriem tabletky. Výsledky vyšetrení sú vraj v poriadku, no nemám žiadnu silu. Nezvýšil som dávkovanie jeho liekov. Navrhol som mu upraviť nočnú biochémiu pomocou cesnaku, ale s jednou podmienkou. Pripravovať ho treba striktne podľa návodu, inak si môžete spáliť sliznicu žalúdka. Po 1 týždni sa vrátil ako iný človek. Zmenila sa mu farba pleti, zmizla šedivosť. Prvýkrát po dlhom čase prespal celú noc bez prebudenia. Prečo sa to deje? Je to čistá fyziológia. Keď si líhate spať, vaša krv prirodzene hustne. Je to ochranný mechanizmus, no vo vyššom veku sa obracia proti nám. Cievy sa zúžujú. Tlak môže nebezpečne vyskočiť v skorých ranných hodinách. Práve v tomto čase dochádza k väčšine cievnych katastrof. Alicín pomáha cievam uvoľniť sa, robí ich steny poddajnými. Zlepšuje prietok krvi, znižuje záťaž na myokard. Mnohí ani netušia, že ich nočná nespavosť a úzkosť sú signálom SOS od ciev mozgu. Jednoducho im chýba kyslík. Krv je príliš hustá, nedodáva výživu neurónom a mozog vás v panike budí uprostred noci. Ale tu je obrovský háčik. Ak zjete cesnak nesprávne, a 99% ľudí to robí nesprávne, môžete nielenže nezískať úžitok, ale aj spôsobiť chemické popálenie pažeráka alebo záchvat pankreatitídy. Je dôležité poznať biochemickú nuansu užívania. A kým prejdeme k inštrukciám, poprosím vás, aby ste si na moment zamysleli, ako sa zvyčajne cítite 10 minút po prebudení. Ste plný síl alebo potrebujete pol hodiny, aby ste vôbec začali triezvo uvažovať? Úprimná odpoveď je dôležitá pre pochopenie rozsahu problému. A teraz prejdime k tomu najhlavnejšiemu. Je dôležité pochopiť jednu zásadnú vec, ktorú väčšina ignoruje. Nie každý cesnak je prospešný. Mýlia sa tí, ktorí si len tak rozhryzú strúčik k večeri. Získate len zlý dých, ale žiadny liečivý účinok. Je to preto, že surový cesnak nie je jedlo. Je to súbor chemických reaktantov. Predstavte si, že každý strúčik je zapečatená kapsula. Prekvapí vás, ale v celom nepoškodenom strúčiku cesnaku ten liečivý alicín jednoducho neexistuje. Nie je tam. V bunkách rastliny sa skladujú 2 rôzne látky, izolované od seba pevnými membránami. Alín a enzym aliináza. Kým je strúčik celý, spia. Reakcia sa spúšťa len v 1 sekunde v momente zničenia bunky. A tu začína mágia, o ktorej musíte vedieť, aby ste si neublížili. V tú sekundu, keď rozdrvíte strúčik lisom alebo nakrájate nožom, bunkové prepážky sa zrútia, látky sa zmiešajú a dochádza k búrlivej chemickej reakcii. Práve v procese tejto reakcie vzniká alicín, tá silná zložka, ktorá čistí krv a ničí vírusy. Ale tu sa skrýva kritická chyba, ktorú robia takmer všetci. Tejto reakcii treba čas. Ak ste cesnak rozdrvili a hneď ho poslali do úst, urobili ste fatálnu chybu. Vaše telo dostane údernú dávku oxidantov, ale liečivý alicín sa ešte nestihol vytvoriť v potrebnej koncentrácii. V podstate ste zjedli chemický polotovar. Popáli vám žalúdok, vyvolá krč, ale neprinesie očakávaný úžitok cievam. Aby sa tento úder premenil na liek, je potrebné dodržať pauzu. Zapamätajte si železný princíp, ktorý odlišuje laika od človeka rozumejúceho biochémii.
Rozdrvený alebo jemne nakrájaný strúčik musí ležať na vzduchu v kontakte s kyslíkom aspoň 10 alebo 15 minút, kým ho zjete, nie menej. Za tento čas sa enzymatická reakcia ukončí a v mase sa vytvorí maximum prospešných látok. Pritom, čo je prekvapivé, vyprchá časť najagresívnejších prchavých zložiek, ktoré spôsobujú pálenie záhy. To sa zdá ako maličkosť, ale práve týchto 15 minút robí rozdiel medzi popálil som si žalúdok a trápil som sa celú noc. A pokojne som zaspal a organizmus sa začal regenerovať. Druhý najdôležitejší moment je forma doručenia. Ako poslať tento alicín do krvi bez poškodenia jemnej sliznice pažeráka, ktorá je po 50-ke tenká a citlivá. Najlepšie je nehrísť, nech to znie akokoľvek neočakávané. Aktívne žúvanie uvoľňuje príliš veľa eterických olejov priamo do ústnej dutiny. To spôsobuje zápach a zbytočné podraždenie receptorov. Postupujeme prefíkanejšie. Jemne nasekáte strúčik nožom, počkáte si svojich zákonných 15 minút a potom túto masu naberiete na čajovú lyžičku. A teraz pozor, hlavné tajomstvo bezpečnosti. Túto cesnakovú masu zalejete polovicou čajovej lyžičky akéhokoľvek rastlinného oleja, olivového, ľanového alebo slnečnicového. Olej obalí ostré kúsky, vytvárajúc ochranný film. Potom si to vložíte do úst a zapijete dúškom teplej vody, prehltnete to ako bežnú kapsulu alebo tabletku, bez žúvania, bez ostrej chuti, prakticky bez zápachu. Olej chráni žalúdok pred priamym kontaktom s kyselinami, ale nijako neprekáža alicínu vo vstrebávaní v črevách. Navyše, tukové prostredie pomáha lepšie vstrebávať v tukoch rozpustné zložky. Ak neznášate olej, existuje iný variant – med. Med a cesnak sú ideálnou biochemickou dvojicou. Zmiešajte rozdrvený strúčik s polovicou čajovej lyžičky medu. Med poslúži ako vodič a zjemní chuť, zosilňujúc vplyv na srdcový sval. Ale existuje nuansa, na ktorú nemožno zabudnúť. Cesnak na noc by mal byť teplý svojou energiou, ale nie horúci teplotou. V žiadnom prípade ho nezapíjajte vriacou vodou. Vysoká teplota zničí všetky prospešné zlúčeniny okamžite a vy jednoducho zjete varenú vlákninu. Nejedzte ho hneď po výdatnej večeri, keď je žalúdok plný mäsa alebo cesta. Cesnak sa jednoducho stratí v tráviacom kome, začne kváziť a spôsobí nadúvanie. A už vôbec ho nekombinujte s alkoholom. Alkohol a cesnak sú dvojitým úderom pre pankreas, ktorý môže viesť k záchvatu aj u zdravého človeka. Ideálny čas je 2 alebo 3 hodiny po ľahkej večeri, približne 30 alebo 40 minút pred spaním. Zapite polovicou pohára teplej vody. Tak vytvoríte ideálne podmienky. Žalúdok je takmer prázdny a cesnaková kapsula rýchlo prejde tranzitom do čriev, odkiaľ sa aktívne látky začnú vstrebávať do krvi. Ak všetko urobíte správne, už po 5 alebo 7 dňoch sa organizmus začne meniť. Všimnete si to podľa jednoduchých príznakov. Ráno bude menej opuchov pod očami. To znamená, že obličky začali pracovať lepšie. Dýchanie bude pokojnejšie a hlbšie. Tlak sa začne stabilizovať a prestane dávať prudké výkyvy nahor. Hneď po prebudení zmizne ten nepríjemný pocit ťažkej, vatovej hlavy. Prečo sa to deje tak rýchlo? Pretože cesnak nepôsobí bodovo ako tabletka proti bolesti hlavy, ale systémovo. Mení fyzikálne vlastnosti samotnej krvi. Po vstupe do krvného obehu alicín reaguje s červenými krvinkami a v procese tejto reakcie sa uvoľňuje sírovodík. Nelakajte sa tohto názvu zo školskej chémie. V mikroskopických dávkach vo vnútri ciev táto látka pôsobí ako najsilnejší relaxant. Dáva chemický signál stenám ciev, aby sa uvoľnili a rozšírili. Krč ustúpi. Krv začne voľne prúdiť, dodávajúc kyslík do najvzdialenejších kútov tela, k studeným prstom na nohách, k sietnici očí, k kapiláram mozgu
ale to najzaujímavejšie sa deje vo vašich črevách, kým spíte. Zriedka sa zamýšľame nad tým, že základ našej imunity a nálady sa nachádza práve tam a cesnak tam vykonáva skutočnú špeciálnu operáciu. O tom, koho presne zabíja vo vašich črevách, ako to ovplyvňuje rannú sviežosť a komu je táto metóda kategoricky zakázaná, si povieme práve teraz. Zvykli sme si považovať črevo za obyčajnú trubicu na trávenie potravy, no z medicínskeho hľadiska je to váš druhý mozog a hlavný imunitný orgán. Žijú tam bilióny mikroorganizmov a od toho, kto tam dominuje, závisí doslova všetko. Vaša imunita, úroveň energie a dokonca aj úzkosť. Cesnak, užitý na noc podľa našej metodiky, pôsobí v črevách ako nemilosrdný, no spravodlivý selektor. Toto sa nazýva prebiotický a antiseptický účinok. Cesnak obsahuje fytoncidy, ktoré sú škodlivé pre patogénnu flóru. Kým spíte, tieto látky potláčajú rast plesní rodu Candida, zabíjajú hnilobné baktérie, ktoré spôsobujú kvasenie a nadúvanie a ničia zlatého stafilokoka. No pritom, a to je unikátna vlastnosť prírodného produktu, cesnak nezasahuje, ba dokonca podporuje prospešné lakto- a bifidobaktérie. Vyčistí pre nich životný priestor. Viete, prečo mnohí ľudia po 50-ke trpia bezpríčinnou úzkosťou a plytkým spánkom? Vraj žiadne stresy nie sú a vo vnútri sa všetko trasie. Príčina často spočíva v dysbióze. Keď je zlých baktérií viac, uvoľňujú do krvi endotoxíny. Tieto toxíny sa dostávajú do mozgu a spôsobujú neurozápal. Mozog dostáva chemický signál úzkosti a nemôže sa upokojiť. Cesnak pomáha túto chemickú vojnu zastaviť. Nastolí poriadok a v dôsledku toho črevo začne normálne produkovať serotonín. Určite ste počuli, že serotonín je hormón radosti, no 90% ho produkuje práve črevo a nie hlava. Keď je mikroflóra zdravá, serotonínu je dostatok a človek cíti pokoj. Preto si po 2 týždňoch takejto praxe ľudia všimnú, že sa menej nervózne pre maličkosti. To nie je psychológia, to je biológia. Avšak každý silný prostriedok si vyžaduje rešpekt. Cesnak nie je neškodná cukrovinka. Je silný, agresívny a biologicky aktívny. Preto som povinný vás upozorniť na rizikovú skupinu. Existujú ľudia, ktorým je cesnak na noc buď úplne kontraindikovaný, alebo si vyžaduje osobitný prístup. Prvá skupina sú ľudia s akútnymi ochoreniami žalúdka a dvanástnika, vredy, erozívna gastritída, pankreatitída v akútnom štádiu, nie preto, že by bol cesnak zlý, ale preto, že jeho éterické oleje spôsobia silné podráždenie už zapálenej sliznice. Namiesto liečby získate bolesť. Ak máte podobné problémy, no chcete si vyčistiť cievy, použite varenú metódu. Zalejte strúčik mliekom, priveďte do varu, nechajte vychladnúť a vypite len mlieko. Alicín tam bude, ale bez pálčivej horkosti. Druhé prísne obmedzenie, nízky tlak alebo hypotenzia. Cesnak má výraznú vlastnosť rozširovať cievy a znižovať tlak. Ak je váš pracovný tlak aj tak 90/60, večerné užitie cesnaku ho môže znížiť ešte viac. Ráno sa neprebudíte svieži, ale slabí, so závratmi. V tomto prípade buď znížte dávku na 1/3 strúčika, alebo ho užívajte nie každý deň. Tretia kategória. Ľudia užívajúci antikoagulancia, lieky na riedenie krvi. Cesnak zosilňuje ich účinok. Krv sa môže stať príliš riedka, čo zvyšuje riziko spontánneho krvácania. Ak ste na vážnej terapii, určite to prediskutujte so svojím ošetrujúcim lekárom. A nakoniec, opatrní musia byť tí, ktorí majú žlčové kamene. Cesnak má žlčopudný účinok. Stimuluje odtok žlče, čo je samo o sebe pre pečeň výborné. Ale ak máte veľké kamene, môže to vyprovokovať ich pohyb a upchatie žlčovodou. Začnite s mikroskopickými dávkami a sledujte pocity v pravom podrebrí. No ak nepatríte do týchto rizikových skupín,
Ak váš organizmus prijíma cesnak normálne, tak môžete jeho účinok niekoľkonásobne zosilniť, premeniť užívanie na skutočný večerný rituál dlhovekosti. Cesnak nefunguje sám. Jeho sila sa rozvíja na 100% vtedy, keď je celé telo pripravené prijať pomoc. A na to stačí celkom málo. 3 jednoduché úkony pred spaním, ktoré menia biochémiu noci. O nich si povieme v záverečnej časti. Cesnak je mocný nástroj, no aj ten najlepší nástroj potrebuje správne pracovné podmienky. Aby ste z tejto metódy vyťažili 100% úžitku a prebudili sa ako nový človek, pridajte k užívaniu cesnakovej kapsuly 3 jednoduché úkony. Zaberie to presne 3 minúty vášho času, no zosilní to účinok mnohonásobne. Krok 1. Voda je hlavný vodič. Predtým, ako si vezmete svoju porciu, vypite pol pohára teplej vody. Voda by mala mať teplotu tela, alebo byť o niečo teplejšia. To nie je len na zapitie. Teplá voda zmýva prebytočný hlien zo stien žalúdka, aktivuje krvný obeh a pripravuje obličky na nočnú filtráciu. Studená voda vyvolá krč, teplá uvoľnenie. Keď po 15 minútach prehltnete cesnak, organizmus ho príjme jemnejšie a rýchlejšie ho doručí na určené miesto. Krok 2. Prepnúť režim. Po užití cesnaku by ste si nemali hneď ľahnúť na vankúš, alebo, čo je ešte horšie, sadnúť si a listovať v telefóne správy. Sadnite si na okraj postele. Posedzte v tichu doslova 2 minúty. Urobte jednoduché dýchové cvičenie. Nádych nosom na 4 doby, pauza a pomalý, plynulý výdych ústami na 8 dôb. Prečo je to potrebné? Dlhý výdych nútene aktivuje parasympatický nervový systém, tú časť, ktorá je zodpovedná za regeneráciu. Znižujete frekvenciu srdcových sťahov a v tomto momente cesnak začína jemne rozširovať cievy, nestretávajúc odpor od nervového napätia. Krok 3. Teplo. Toto je tajomstvo, o ktorom vedia len málo ktorí, no funguje bezchybne. Pred spaním si zohrejte chodidlá, oblečte si teplé vlnené ponožky alebo držte nohy pár minút v horúcej vode. Ide o to, že keď máte studené nohy, periférne cievy sú v krči, krv ťažko cirkuluje, záťaž na srdce rastie a cesnak, ako si pamätáme, sa snaží cievy uvoľniť. Ak pridáte vonkajšie teplo nohám, účinok sa zdvojnásobí. Krv odplynie z preťaženého dňom hlavy k nohám, tlak sa ideálne vyrovná a vy okamžite zaspíte. Keď sa tieto jednoduché kroky, voda, dýchanie, cesnak, teplo, stanú vašou zvyklosťou, telo si akoby spomenie, ako správne žiť. Spánok sa stane hlbokým, bez prebudení. Ráno sa vám nechce káva, pretože máte dostatok vlastnej vnútornej energie. Často sa ma pýtajú, doktor, a koľko času je potrebné, aby som pocítil výsledok? Týždeň, mesiac, budem úprimný. U niekoho nastanú prvé zmeny po 3 dňoch, u niekoho po 2 týždňoch. Všetko závisí od zanedbanosti cievneho systému, ale najzaujímavejšie je, že účinok nerastie zvyšovaním dávky, ale stálosťou. Ak budete tento rituál vykonávať aspoň 10 večerov po sebe, telo sa prebuduje. Pocítite to fyzicky. Hlava sa stane jasnou, zmizne šum v ušiach, objaví sa ľahkosť v pohyboch, ktorá tu nebola roky. Výskumy posledných rokov potvrdzujú neuveriteľný fakt. Pravidelné užívanie cesnaku je schopné znižovať biologický vek ciev v priemere o 5 alebo 7 rokov. To znamená, že u 60-ročného človeka môžu cievy fungovať rovnako efektívne ako u 50-ročného. A predsa cievy sú život. Je to výživa srdca, mozgu, očí a kĺbov. Mnohí si myslia, už je pre mňa neskoro niečo meniť, čas ušiel. Nie, dlhovekosť nie je genetická lotéria, je to rytmus a zvyky. Ak pomáhate telu očistiť sa, nepreťažujete ho na noc a dávate mu možnosť kvalitne sa zregenerovať, organizmus vás sám ťahá k zdraviu. Je vám vďačný. Navrhujem vám urobiť experiment. Neverte mi na slovo. Overte si to na svojej fyziológii. Vyskúšajte túto metódu presne 7 dní.
Jeden strúčik, 15 minút čakania, trochu oleja, teplá voda a pokojný spánok. Len sledujte svoj stav ráno. A keď sa po jednom týždni prebudíte s jasnou hlavou a túžbou konať, pochopíte, že staroba nie je rozsudok, ale stav, ktorý možno ovládať. Chráňte sa, počúvajte svoj organizmus a nezabúdajte, že najsilnejšie lieky vytvorila sama príroda. My sa ich musíme len naučiť používať. Do skorého videnia v ďalších videách na kanáli Čas žiť dlhšie. Buďte zdraví.